Vítam vás u tretej epizódy našej 7-dňovej Queensland série, kde sme v predložilej epizóde šnorchovali na veľkom bariérovom útese a prebádali iba zlomok z tamojšieho podmorského sveta. Aby nebolo málo, tak sme si nám posvetili aj zhora pri krátkom prelete s vrtuľníkom, aby sme videli útes aj z trochu inej perspektívy. Dnešný výlet nebude o žralokoch a korytnačkách, ale viac menej o sladkovodných krokodíloch, ktorých sa pokúsime uzrieť počas našej plavby loďou po rieke v horskej Dedinke Kuranda, známej aj vďaka trhom kultúrneho dedičstva s bohatým výberom ručne vyrábaných výrobkov. Naše cesty tam dnes povedú vo vypožičenom aute, takže vás vítam pri premiére šoférovania auta v tejto krajine. Ste pripravení? Poďme na to! Túlame sa Austráliou. Čaute, čaute. Takže je to náš tretí deň výletovania v Cairns a dneska sa troška vydáme iným smerom a nebudeme spoznávať morskú časť Austrálie, ale ideme troška do vnútrozemia. Akurát kráčame, ideme vydvihnúť auto. Prvýkrát budem šoférovať automatické auto a pritom ešte budem sedieť na pravej strane, tak uvidím, ako to bude, no. So this is the boat side, no? Yeah. Takže nájdi auto, je prvá možnosť. Musím uploadovať fotky, ako vyzerá auto. I have to upload the pictures. No. Strašné teplo si to v tomto aute. Kým sa to rozchladí, tak neviem, no. No, toto bude moje autíčko. Auta. Je riadna premávka. So we can go. Okay, not so difficult. Takže není to až také ťažké, no. Čaute, nachádzame sa v Kurande po prvom mojom šoférovaní. Nebolo to až také zlé, akorát, že bola strašne cikcaková cesta, takže som išiel len zákrytý a podobne. Ale dobre, no, je to jednoduché, ten automatík a asi to je lepšie ako manuál. No a teraz sme tu, vystúpili sme, nevieme presne kde čo je, ale malo by sa to nachádzať vodopád, rieka. Na tej rieke sme chceli, že pozrieme krokodíly, sa tam platí $20, ale neviem, či tam akurát pôjdeme alebo nie. Či nebude lepšie počkať na druhú rieku, keď pôjdeme do dažďového pralesa pozajtra. No uvidíme, poprechádzame sa, popozeráme, uvidíme, čo tu nájdeme, takže uvidíme sa. Že sú tu nejaké markety aj otvorené, ako vidím teraz. Your friend? Oh, nice. Looks like Colombian. Možno by som to niečo našiel pre tatka. Peňaženku krokodílu. Takéto klobúčiky. Nechce niekto do Slovenska na ryby. A ich mäsko je určite v kolse. $215 takéto klobúčiky. Určite opasky z krokodíla. Kren. This is what? Crocodile leather teeth. Oh my god. It's really nice. Crocodile dandy. Oh, 95.
Určite takýto nejaký bumeranžik si zoberiem domov. $42. Nebudem ho skúšať hádzať, ale domov ho určite zoberiem. Austrália, Nikdy som nevidel, že mangolik je 20%. Having a snack, you can have a read. Thank you. You're welcome. And this is mango wine. Yeah. It's really good stuff. Yeah, really good stuff. Yeah. Thank you for now. Bye bye. You're welcome. Kangaroo letter $79. That's it, real? It's everything's real in here. I was going to touch you. You can touch it, you won't get bitten. This is good for back. Yes. Really good. You wanna try? What is real? Like, what do you ask? This is what, frog? Oh my god, yeah. This is from kangaroo? I don't know. Oh. Oh yeah, this is from kangaroo. This is from what? Tuberculosis, quality. Peňaženka. Crocodile. It's really nice, everything. Like this pet to home. Unreal? Vážne pekné produkty sú tu. Z krokodílom. Takže sa tam kúpiť opasky, peňaženky, všelijaké možné iné suveníry. Aj z pingvínu, aj z krokodílov. Nie je to až také drahé, keď si to človek pozrie, ale je to trička parádne. Vyzerá to krásne. How to pick up chick. Ako zdvihnúť kuriatko. Krásne triko. It's not working. You are too light. $1. Oh my god. Na trhoch v Kurande, ktoré sú známe svojou tzv. Hippie pohodovou atmosférou, nakupuješ tovar priamo od miestnych obyvateľov, ktorí sú nielenže predajcami, ale aj umelcami a tvorcami, ktorí zviditeľňujú Kurandu od roku 1978 každý týždeň od štvrtka do nedele. Dnes je streda, takže trhy boli o niečo pochabejšie, ako to býva zvykom. Mimo toho je taktiež hlavným centrom pre ťažbu opálu v Austrálii, kde ťažba opálu v Austrálii tvorí až 97% celosvetovej ťažby. Takže zastavili sme sa na pivko v bare. Tak to máme, takže na zdravíčko. Fajnové to pivko. Moc sme tu zatiaľ nepozreli. Zatiaľ sa tu len prechádzame a sme tu nejakého Poliaka, čo tu už je 26 rokov, tak dúfam, že si nedojde k nám sadnúť, lebo keď sa s tým strácame čas. Dá pekne tento strom. Jak som spomínal, dneska toho není veľa pootváraného, ale i tak sa tu dá nájsť niečo. A kostol. To sa krstí k mušli, pravdepodobne. Karen ukradla repelent z obchodu. You want a small bottle, $20, and you say like try, I will try. Try. It's good. Púďa. Takéto štípance má od mravcov z izby. It's too late. Pozrieme sa, ako vyzerá tá stanica. To je paráda. Dneska neviem, či jazdí. Vonia to tu jak vonom. V 18. storočí.
Ale je to pekné, no. Je to strašne pekné. Tu sú vozni, nejak u nás na Slovensku. Dneska asi ten vlak nejazdí. 3,30. Inak cena s týmto vlakom bola dosť drahá, bolo nejaký výlet, neviem, či to nebolo nejakých $170, alebo nejak tak. Čiže tu už by mala byť loď, kde máme čas ísť na výlet s loďou asi do 2:30 a je nejak 1 hodina, takže keď chceme ísť, tak už by sme mali si to zabukovať. Ale fakt neviem, či to bude aj nejaké krokodíly, alebo nebudú krokodíly. So a nice relaxing trip down the river. As we're backing out, keep an eye out for a little black bird. You should start to see zooming around the boat. A little black bird zooming around the boat. They're a little welcome swallow. In 1920, you'd get a horse and carriage up the Kuranda range, arrive at the top and then walk down through the rainforest to this part of the river. But in 1920, you could almost walk across this part of the river. That was before the dam wall was built. As we're travelling, keep an eye on top of the larger logs that are fallen against the river bank. Sometimes you'll see turtles sitting on top of those larger logs. Oh. So much more famous fish, much more tasty fish in the Great Barrier Reef. So these are very happy sooty grunter. They get left alone. Well, almost looks white black spots. They are an archer fish. The archer fish are famous because they can squirt water from their mouth 3 meters up into the trees, knocking off the insects in the trees. And they can pop them. That's very accurate with the way that they can squirt that water, the archer. Oh, look at him. Look at him. But I always like to make sure that everybody understands that saltwater crocodiles love fresh water. And a saltwater crocodile will go hundreds of kilometers inland. Hey, you can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the time? Come through and ask me out tonight. Call me, I'm waiting on the other line. I've been hurt before, lighted cheese. Prvými obyvateľmi Kurandy, ktorá sa nachádza práve na tejto rieke Beiron, boli domorodí obyvatelia Dabugaj, ktorí tu žili viac ako 10 000 rokov. Odtedy sa toho veľa zmenilo a dnes si vychutnávame 45-minútovú plavbu loďou v prostredí prastarého tropického dažďového pralesa. Loďka nepretržite funguje od roku 1982 a je domovom množstva voľne žijúcich živočíchov, vrátane sladkovodných krokodílov, korytnačiek, vodných drakov, rýb a mnoho druhov tropických vtákov. Mimo tohto zážitku v Kurande si môžeš taktiež užiť 7,5 km dlhú lanovku nad dažďovým pralesom alebo vyhliadkovú železnicu, ktorá ti ponúka 75 km dlhú jazdu po strmom horskom teréne s hustým dažďovým pralesom. Onedlho sa na ňu pozrieme. So we're looking for any brown, shiny bumps in the water. So our biggest crocodile in this part of the river is 2.2 meters. In the wild, freshwater crocodiles, only if they're lucky in the wild, they might get up to 2.5 meters. However, in the zoos, they've got them closer to 4 meters. In the wild, only if they're lucky, freshwater crocodiles might live to about 60 years old. You also get little saltwater crocodiles. So the biggest difference, their head. And even then, you need to be professional. Don't be guessing. Yeah. A saltwater, they look very similar, particularly when they're in the water. Saltwater crocodiles' heads are broad and broad to their nose. Freshwater crocodiles' heads narrow and narrow to their nose. So a saltwater crocodile will break you into pieces. Slam,
slam, slam. Well, the saltwater crocodile does that twist. To twist off. Freshwater crocodiles cannot do that break. Whatever a freshwater crocodile eats, they have to eat it. Oh, just as a little side story, over here on the right, you can see some white balls in the water. She's on the right. Yeah. Yeah, and you can see her tail is sticking up, and her little nose is just further to the right. Hi, Delana. So just here where this log is coming out towards us. Ah, okay, now I see. Takže tam je krokodil. Krokodil plavu má vo vode a vidieť má kúsok chvosta. No nie je to najlepšie video, ale aspoň There's a large log coming out at the end of the tree. Underneath the tree, big log coming out. And at the very end of it, in the water, there's brown bumps. Tam je ďalší krokodil. Yay! Krokodílik má hlavu vonku. How many crocodiles is living here? Just in this 2-kilometre part for adults. Up in front of us, this big tree coming out into the river. Big tree creating a bend in the river. This one is a ficus fig, and a couple of times throughout the year, the ficus fig drops little red berries into the water. So a couple of times throughout the year, there's a turtle party going on underneath the ficus fig. The turtles love to eat the little red berries. The berries have just turned red. See if you can spot them. It won't be long until the party starts underneath the tree. We definitely try to keep things simple in Australia. If it looks like a bird's nest, then it's called a bird's nest fern. Bird's nest ferns, staghorn ferns and elk ferns, they're all part of the same family as an orchid. Videli sme dvoch malých krokodílov, ktorým trčala z vody hlava, alebo časť chvosta. Čakal som viac znova, že toho bude troška viacej viditeľného. Ale celkovo, že vraj tuto v okolí, keď ideme na nejakú prechádzku, tak tam žijú nejaké dlhé hady, nejaké pitóny alebo niečo také. A že aj 8-metrové. It was nice. We learned about something. I didn't expect like see so many crocodiles. But you saw too. Yeah. So it's good. It's good. Že práve sme dorazili k Byron Falls, vlastne vodopády. A toto je asi naša posledná zastávka. Uvidíme ešte, ako nám to vydá časovo. Sú tu nejaké hadice. Oh, look at that picture, probably so cute. And you can see all the water. What? Foto! Keren! Stupida, pozrite, čo mi urobila. Tu je had a ona ma naplašila, že aha. Ty kokos, ja som vyskočil jak oné. Z gací. Kokos. Toto mi nerob, Keren. Ale vyzerá to tu dobre, no. Je to taká džungla. Byron vodopády sú v období dažďov oveľa divokejšie, ako môžeme vidieť teraz, a je to aj kvôli priehrade, ktorá zásobuje vodnú elektráreň. Túto priehradu sme mohli vidieť, keď sme sa plavili po rieke a hľadali krokodílov.
A ozaj pekný výhľad, to ozaj pekné vodopády. Môžete tam vidieť dole. Strašne veľké kamene a z toho vodopád. Vodopád je maličký, ale to iba preto, lebo asi dávno pršalo, ale keď prší, tak ten vodopád je strašne veľký, strašne veľký. A to je hlboké dole, tam by sa dalo kúpať dobre. A by som sa tam tak išiel počlapkať teraz v tomto teple, 35 stupňovom. Krása, je to krásne. Akurát to bola žena, ktorá hovorím, že buď opatrný s dronom, lebo som tu lietal s dronom, že akurát strátila drona, toho istého, čo mám ja. Takže, že dole strátila signál. Takže hej, náš poľský kamarát. A môžeme sa opýtať, čo stojí lístok a kam to vedia, ale zase tu máme auto, takže... 37 km dlhá železničná trať Kuranda Scenic Railway vedie z mesta Cairn do dedinky Kuranda a jednou z jeho zastávok sú aj práve tieto Bayron vodopády. Cena lístka stojí $72 a jednosmerná jazda trvá skoro 2 hodiny. Mohla to byť zaujímavá jazda, ale bohužiaľ sme mali svoj vlastný dopravný prostriedok. A to je dnešného dňa všetko, no. Uvidíme čo nám prinesú nasledujúce dni a možno to bude lepšie, takže vidíme sa, priatelia, čaute.